Pohyb je prirodzenou súčasťou zdravého životného štýlu, no v školskom prostredí často zostáva obmedzený len na hodiny telesnej výchovy. Základná škola na Saratovskej ulici 85 v Leviciach sa rozhodla tento trend zmeniť a ako prvá na Slovensku spustila pilotný program Aktívne školské chodby. Cieľom je nielen podpora pohybu počas dňa, ale aj budovanie správnych pohybových návykov u detí. Program zastrešili aj odborníci na pohyb a zdravý životný štýl Vlado Zlatoš a Tina Zlatoš-Tárnerová, ktorí žiakom aj učiteľom predstavili jeho prínosy v praxi. Dneska sa nachádzame v základnej škole, ktorá je medzi prvými pilotnými na Slovensku, ktoré vďaka pánovi riaditeľovi a pánovi primátorovi spracovali takúto aktívnu školu alebo aktívnu chodbu, ktorá vlastne sa vyznačuje prvkami, ktoré sú buď gymnastické kruhy, alebo pegboardy na ručkovanie, alebo rôzne iné, ktoré vlastne pomáhajú deťom vyplniť prestávku aktívne a zmysluplne, aby sa napríklad zabranilo či už digitálne šikane, alebo tie deti mali aktívny pohyb navyše, pretože vieme, že aj na ministerstve sa pripravuje projekt národný na túto tému a toto je jedna z prvých škôl, ktorá dokázala vďaka pánovi riaditeľovi pripraviť takéto zaujímavé prvky pre deti, ktoré sa môžu hýbať v tomto prostredí. Práve toto je veľmi zaujímavé, že toto je úplne prvá škola na Slovensku, ktorá si vytvorila takéto prostredie a zaujíma sa aj o diagnostiku detí, zaujímajú sa o zber aktívnych dát, zaujímajú sa o to, ako edukovať deti, ako im prednášať o týchto témach, pretože je to zaujímavé. Tieto prvky slúžia na to, aby deti sa aktívne dokázali hýbať, aby dokázali rozvíjať silu najmä od pása hore, pretože fyzická sila detí od pása hore je častokrát zanedbávaná. Máme futbaly, máme florbaly a rôzne iné športy, ktoré sú najmä od pása dole, ale aby to nebolo len tak, aby tie deti dokázali aj bezpečne sa na tom hýbať, tak k tomu je aj takáto videoedukáciu, to znamená, že je tam databáza cez 200 videí, že ako začať od najľahších pohybov, jednoduchých, až po veľmi komplexné a ťažké, čo už je väčšinou úlohou pána telocvika a učiteľa telesnej výchovy, ale aj vďaka tomu môžu deti získavať poznatky, že ako sa na tom môžu hýbať bezpečne, pravidelne a to je najväčším zmyslom tejto aktívnej chodby. Naša dnešná návšteva na 6. základnej škole je venovaná bližšiemu zoznámeniu sa s programom, ktorý sa rozhodla táto škola realizovať ako pilotná a veľmi sa teším z toho, že je to vlastne prvá základná škola na Slovensku, ktorá sa rozhodla ešte viac a možno iným spôsobom podporiť aktívny životný štýl, aktívny pohyb a je to dôležité z pohľadu nás, mesta alebo zriaďovateľa aj z toho dôvodu, že my sa snažíme viesť naše školy ku komplexnej výchovno-vzdelávacej činnosti, ktorej sa každá jedna škola venuje. Každá škola sa profiluje, táto škola sa orientuje na aktívny životný štýl a orientuje sa na šport. Preto je úplne prirodzené, že tento pilotný projekt tu našiel naozaj veľmi dobrú odozvu, nielen vo vedení školy medzi pedagógmi, ale takisto aj medzi žiakmi a rodičmi. Za naozaj podstatné považujem to, že v tomto programe nejde ani tak len o možno ponuku nejakých cvičebných zariadení, s ktorými sa bežne stretávame, ale jednoducho je to komplexný program, ktorý by mal priviesť a ktorý potom aj postupne umožní každému jednému žiakovi naplňať ideu aktívneho života, aktívneho pohybu, pretože poskytuje metodiku, poskytuje samozrejme vybavenie, ale hlavne poskytuje bezpečné prostredie. A to si myslím tiež, že je veľmi dôležitý, cenený a nezanedbateľný fakt. Každý žiak si vlastne môže nastaviť svoj individuálny rast podľa vlastných očakávaní a potrieb, pretože sami vidíte, že sme tu na chodbách, kde sú tu k dispozícii rôzne zariadenia, ktoré sú k dispozícii žiakom, tak ako som povedal, v bezpečí, cez prestávku, pred vyučovaním, po vyučovaní. Ja nepochybujem o tom, že aj tieto možnosti tých žiakov možno privedú do školy o pár minút skôr, alebo naopak ich potom o pár minút v tej škole zdržia. A budú sa radšej venovať týmto zariadeniam ako tým všade prítomným mobilom. Myslím, že naša škola je dostatočne známa tým, že podporujeme šport, podporujeme pohyb, tým, že už v roku 1992 vznikol školský basketbalový klub, ktorý teda odtedy tu pravidelne tak funguje systematicky. Založili sme aj školský atletický klub. Máme samozrejme rôzne iné krúžky, ale najdôležitejšie pre nás je to, aby sa deti naozaj hýbali, kedy sa len môžu. Preto sme veľmi privítali takú spoluprácu s externou firmou, externou spoločnosťou, ktorá sa týmto zaoberá a pripravili sme taký, nazvime to, program pre našich žiakov, ktorý spočíva v troch takých základných formách alebo stupňoch.
Najprv sme si potrebovali zdiagnostikovať aspoň určitú časť detí v rámci ich pohybových schopností, aby sme vedeli teda nastaviť nejaký ďalší systém. Ďalšia časť je prednáška, ktorá sa uskutoční práve dnes, to je v piatok 21. februára, s tým, že to je pre všetkých žiakov, zamestnancov samozrejme, ale je to zamerané v prvom rade na deti. Tá prednáška je o pohybe, o dôležitosti pohybu, o dôležitosti zdravého životného štýlu, stravovania a všetkým, čo s tým súvisí. No a to, čo vidíme fyzicky na chodbách, my sme to nazvali aktívne chodby a myslím, že je to v takom širšom ponímaní taký dobrý názov projektu Aktívna škola, je, že deti majú prístup k rôznym formám cvičenia, k čomu im dopomáhajú náradia. A tie náradia momentálne máme dve také základné, a to sú kruhy a backboardy. Tieto zariadenia môžu využívať od rána do poobedia. Sú to certifikované výrobky na toto určené, s tým, že samozrejme je to prostredie bezpečné, kde na tých chodbách samozrejme cez prestávky sa nachádza aj pedagogický dozor. Dôležité je to, že tie deti naozaj samostatne sa môžu rozvíjať, sú tam rôzne návody, akým spôsobom to robiť, sú tam QR kódy, aj keď sú mobily zakázané v škole školským poriadkom, ale je to možné vtedy, keď samozrejme sa povolí vyučujúcim. To znamená, že vtedy, keď sa povolí, tak si to môžu nasnímať, vložiť do mobilu a potom aj podľa toho postupovať. Ale nie je to len QR kód, sú tam v podstate všade aj popisy tých rôznych činností. Som rád, že naozaj, že sme do tohto projektu išli, pretože má to veľký ohlas. Deti sa prestali báť cvičiť. Tie kruhy sú skvelý nástroj na to, aby celé svoje telo nejakým spôsobom rozvíjali. A v neposlednom rade ich to učí aj disciplíne, nie len pri cvičení, ale aj pri organizácii vlastného cvičenia, pretože sami si vytvorili rozvrhy cez prestávku, ktorá trieda, kedy tam má prístup a podobne. My to veľmi dôsledne sledujeme a mne sa to teda veľmi páči. Takže dúfam, že tento projekt pomôže ďalšiemu rozvoju detí v škole. Ja teda dúfam, že to bude robiť čo najviac škôl.